Omamná vůně růží. Áno, bulharské dámy jsou právom hrdé na svoje parfémy. A kto z Jihoslávie by nebol pyšný na jadran a chutné pokrmy z rýb? A na čo můžeme být hrdými? Na Zlatý bažant 73. 6 týždňov varený lyžiak kvalitou vás da prevýši mnohé tuzemské i zahraničné výrobky. K hydine i červenému mesu. Novinka zo závodov Hurbanovo priamo na váš stôl. Zlatý bažant 73. Na zdravie Slovensko.